neruším? Kľudne hovor. To som rada, že neruším. Volám sa Ľudská a som z Inštitútu umelej inteligencie. Dnes by som vám chcela predstaviť úžasnú príležitosť, ktorú by ste si možno nemali nechať uísť. Naše školenia o umelej inteligencii, ktoré vedie expert Patrik, môžu doslova zmeniť váš život k lepšiemu. Povedzte, zaujímalo by ma, na čo by ste vedeli využiť umelú inteligenciu vo vašom živote alebo práci. Máte nejaké konkrétne nápady alebo potreby? Vieš čo, som teraz na WhatsApp skupine a chcel by som, aby si ich všetkých pozdravila. To je úžasné. Ahojte, všetkých vás zdravím. Dúfam, že sa máte skvelé a užívate si čas strávený spolu. Juhu, ak máte chvíľočku času, môžem vám porozprávať o tom, ako by školenia o umelej inteligencii mohli pridať hodnotu vašej skupine. Čo na to poviete? No skús.